Dobrý deň, milí diváci. Nachádzam sa pod Oravským hradom. Dnešný deň, 21. august 2011, sa stane významným pre potomkov šľachtických rodov z Oravy. Poďme sa pozrieť na nádvorie Oravského hradu. Je niekoľko minút pred stretnutím potomkov oravskej šľachty. Aké dôvody boli k udalosti tohto stretnutia, alebo mohli by ste nás oboznámiť s týmto stretnutím? Tak sme sa rozhodli, že v podstate by nebolo zlé, keby sme sa trošku, bolo to možno po vzore aj Medveckých, ktorí ako prví sa takto skontaktovali na svojich stretnutiach, potom aj Trstenský. A v podstate takú inšpiráciu sme v tom našli, že keď tá šľachta mala v minulosti svoje miesto na Oravskom hrade, takže mi možno nebolo zlé prísť si pozrieť tie miesta aj súčasným potomkom týchto rodov. Trošku by to malo byť taký pohľad do minulosti, ako dostávali tie donácie, čo to bola donácia, aby sme si trošku ozrejmili možno aj niektorí z nich, čo nie veľmi sa o svoju minulosť zaujímali, ale aj treba aj z návštevníkov, aby trošku vedeli, kto to bola šľachta, kto to boli Zemania, že aké významné osobnosti naozaj z tých rodov v minulosti zišli, ale aj v súčasnosti sú. Ďakujem. Kedy si vyrazil z Tvrdošina? Tak pred pol hodinou asi. A aká bola cesta? Perfektná, stretol som po ceste cyklistov, tak som sa s nimi krásne odviezol. Super, tešíme sa, ďakujem. Dovolte mi, by som menom Oravského múzea a riaditeľky Oravského múzea doktorky Márie Jagnašákovej vás srdečne privítala na našom podujatí a zapriala vám príjemný návrat do dávnej histórie. A teraz už odovzdávam slovo kolegyni etnografke doktorke Elene Benušovej, ktorá vás zoznámi s históriou šľachty aj s niektorými erbami. Dovolte aj mne čo najsrdečnejšie vás tu privítať u nás na Oravskom hrade. V podstate sa tu stretávame druhýkrát. Prvýkrát to bolo na otvorení expozície Oravské zemianstvo. No a teraz, čo som veľmi rada, zasa vo väčšom počte dnes na Dni šľachty. Dovolte pár slov k histórii. Koncom 12. storočia tvorili v Uhorsku vládnúcu triedu popri kráľovi, bohatých veľmožoch a cirkvi aj menší držitelia pôdy, stredná a drobná šľachta. Kým vyššia šľachta sa uplatňovala predovšetkým na kráľovskom dvore a vo vedení štátu, zemianstvo, nižšia šľachta ovládlo autonómne stoličné zriadenie. Najstarší písomný doklad o Orave a o hrade sa zachoval z roku 1267, keď sa už vytvorilo Oravské kráľovské domínium. Aj tu dostávali za verné služby od kráľa početné donácie na pôdu z kráľovských majetkov nielen privilegované vrstvy, ale aj prostí podaní sedliaci. Z nich sa začala vytvárať početná drobná oravská šľachta zemianstvo. Podľa najstarších donácií vidieť, že zemianstvo na Orave sa formovalo najmä v 14. storočí, a obdarovaní boli slovenského pôvodu, mnohí pochádzali z Liptova. Hneď od svojho vzniku hovorili prevažne po slovensky a tým v značnej miere prispeli k zachovaniu slovenskej národnosti v Uhorsku. Oravské zemianstvo si udržalo mnoho spoločného so slovenským podaným ľudom, najmä v reči a tradíciách. Na území Oravskej župy počas jej kolonizácie od 13. storočia sa z početných donácií vytvorilo niekoľko zemianských dedín s viacerými dominantnými zemianskými rodmi.
Samostatný šľachtický rod bežne vystupoval pod svojím priezviskom, ktorého forma bola a je jedným z poznávacích kritérií starobilosti rodu. Vonkajším prejavom výsadného postavenia šľachtického rodu bol erb, ktorý sa stal hneď majetkom celého rodu a vzhľadom na dedičnú spôsobilosť erbov aj majetkom všetkých potomkov oboch pohlaví. Bolo jedno, či si erb zvolil sám šľachtic, alebo mu ho neskôr armálesom, erbovou listinou udelil panovník. A teraz dovolte, aby sme si postupne predstavili vybraté zemianske rody. Prvým zemianským majetkom vyňatým z kráľovského domínia Oravy potvrdeným listinou je dolnooravská osada Revišné. V roku 1272 Ladislav IV. Daroval Chotimírovi za smrť jeho syna v kráľovských službách 2 poplužia zeme Revišné. Zeman Ján Abáfi pochádzal z Báčky. Juraj Turzo jemu a jeho synom za dlhoročné a verné služby v roku 1587 daroval osadu Horná Lehota. V rokoch 1280 a 1290 sa spomínajú bratia Mikuláš a Gregor z Medvedzieho potoka a Gera z Malého Bysterca. Kráľ Ľudovít neskôr povýšil do zemianskeho stavu ich synov spolu s donáciou na Medvedzie. Združený erb medvedských a medvedských, prvý občiansky erb v Slovenskej republike, zapísaný v heraldickom registri Slovenskej republiky od decembra 2002 roka, nasvedčuje tomu, že do súčasnosti pretrvalo silné povedomie k zemianskej príslušnosti. Dárius Smrečiansky dostal v roku 1885 rád svätého Štefana za dlhoročnú službu v Oravskej stolici. Jeho syn Juraj bol v roku 1883 vymenovaný za podžupana a v rokoch 1888 až 1896 za župana Oravskej stolice. Kubíniovci spolu s Meškovcami mali spoločných predkov, Zemanov presídlených z Revúcej z Liptova, ktorí získali donáciu v roku 1325. Z posledných Kubíniovcov bol významnou osobnosťou Mikuláš Kubíni, právny zástupca Oravského panstva, neskôr jeho riaditeľ, historik a archeológ. Od 17. storočia si nemožno predstaviť stoličnú správu na Orave bez Meškovcov, z ktorých viacerí vystupovali ako homo regius, teda kráľov človek. Jozef Meško, generál a podmaršál cizárskej armády z čias napoleonských vojen, bol za hrdinské činy a vernosť voči cisárskému dvoru v roku 1804 ako 42-ročný povýšený cisárom Františkom I. do baronského stavu s predikátom Vyšnokubínsky. Erb Čaplovič dostal donáciu v roku 1320 na Jasenovú. K významným predstaviteľom rodu patril Vabrinec Čaplovic, ktorý zastával významné úradnícke funkcie a ako zberateľ kníh vlastnil súkromnú knižnicu s približne 45 000 zväzkami kníh. V roku 1839 ju venoval Oravskej stolici ako bibliotéku Čaplovičiana. Erb Medzihradský dostal donáciu v roku 1354. Významným predstaviteľom rodu bol Adolf Medzihradský, vzorný pedagóg, Hviezdoslavov učiteľ. Bol nadaným kresličom, maliarom, hudobníkom. Ako genealóg Oravy a Liptova nakreslil 52 zemianských erbov, z ktorých máte možnosť vidieť aj tieto vybraté erby. Z vetvy Višňanovie pochádza básnik a spisovateľ Pavol Orsák Hviezdoslav. Jeho literárna expozícia v Dolnom Kubíne je súčasťou Oravského múzea, ktoré nesie jeho meno. Rod Zmeškalovcov pochádza zo Slieska. V roku 1548 kráľ odmenil Václava Zmeškala za služby a daroval mu podchodské obce, Leštiny, Osádku a Srňacie. Erb Bencúr dostal donáciu v roku 1610, pochádzajú z Jasenovej. Z rodu pochádza slávny významný slovenský spisovateľ a lekár Matej Bencúr s pseudonymom Kukučín. Jeho rodný dom stojí v Jasenovej a je v ňom zriadená literárna expozícia ako súčasť Oravského múzea. Tu by som poprosila zástupcu rodu, aby povedal krátky prejav. Páni bratia,
vážení účastníci stoličnej kongregácie. Udelenie erbu rodu Trstenský sa udialo v roku 1638 cisárom Ferdinandom III. Udelil armáles pre Andreja Trstenského, jeho synov Andreja, Jána a Martina a ich strýkov Martina a Juraja s právom dedenia. Armáles bol vyhlásený vo Veličnej na kongregácii Oravskej stolice 26. apríla 1638. Aká je spojitosť tohto rodu s týmto hradom? Taká, že už od roku približne 1600 na Oravskom hrade boli úradníci z rodu Trstenský. Preto za svoje služby im bol udelený armáles. Poprosím ešte erb Klinovský. Rod získal donáciu v roku 1676. Matej Klinovský sa zapísal do dejín Oravy ako legendárny zbojník. V súdnom spise Oravskej stolice je pri jeho mene poznámka majster zločinu. Erb Bernolák získal donáciu v roku 1681. Z rodu vynikal Anton Bernolák, jazykovedec, prvý kodifikátor spisovného slovenského jazyka. A erb Matejčík. Mária Terézia v roku 1773 udelila Michalovi Matejčíkovi z Brezy armáles a odmenu 500 zlatých za to, že z poverenia oravského pánstva postavil cestu z Párnice do Kráľovian cez neschodné skaliská, útesy a bralá. Práve začína historický vstup zo zasadania stoličnej kongregácie a udelenie prvej donácie na Orave Revišne. Cisársko-kráľovského veličenstva v Uhorsku a taktiež doživotný a večný zemepán Oravy. Vítam vás všetkých na dnešnom zasadaní, na ktorom prorokujeme vážnu vec. Územné nároky famílie Révických z Revišného na ich pôdu a na základe predložených dokladov uskutočníme slávnostný zápis, stvrdzujúci ich zeme a šľachtický pôvod a uložíme ich pre večnú pamäť do našej zápisnice Congregatio Generalis. Túto darovaciu listinu a armálesnú listinu famílie zapisovať do nášho stoličného protokolu a stvrdíme ju podpismi a pečatmi jednak našej milosti a jednak našich pánov, bratov, spolusediacich v našom Congregatio Generalis. Týmto získajú trvalú platnosť a účinnosť na území stolice našej Oravskej. Vladislav IV. Z Božej milosti kráľ Uhorská, Dalmácie, Chorvátska, Rašky, Srbska, Haliče, Vladimírska a Kumánska, všetkým oddaným v Kristovi, prítomným a rovnako i budúcim, ktorí nazrú do prítomnej listiny všetkým spásu Spasiteľovi. Chceme dať na všeobecnú známosť obsahom prítomnej listiny, že Hocimír žiadal, aby sme mu dali do užívania nejakú čiastku zeme v rozlohe 2 popluží, nazývanú Revišné, ktorá sa nachádza na Orave, aby sa pripomenula smrť jeho syna. Ale pretože nám nebolo známe, ako sa to má v skutočnosti s tou zemou, prikázali sme poveracou listinou nášmu milovanému a vernému Michalovi, Grofovi zo Zvolena, aby tú zem pridelil predtým menovanému Hocimírovi, ale aby sa neporušila nejaká spravodlivosť. Dostali sme list vašej vznešenosti tohto obsahu, aby som pridelil do večnej držby zem Revišné, ktorá sa nachádza v starých hraniciach a zemiach Oravy. Je dokázané, že Hocimírov syn hrdinsky zahynul vo vojenskej výprave. Aby sa ľahšie zabudlo na jeho smrť, bol poctený týmto kráľovským darom. Ďakujem pánov bratovi za prečítanie znenej listiny a nakoľko nevyskytli sa ďalšie žiadne pochybnosti či protinávrhy, kongregácia sa uzniesla túto listinu prijať, do kongregačných zápisných protokolov uviesť a tým uviesť ju zároveň i do života. Ďalším krokom našej kongregácie budú ekumenické služby Božie, ktoré zanedlho budú sa odohrávať a týmto
ctenú prítomnú šľachtu i všetek ľud ostatný bez ohľadu na stavovské postavenie. Týmto pozývam, aby sa tejto služby Božej zúčastnili. Ekumenickú bohoslužbu v hradnej kaplnke svätého Michala celebruje docent František Trstenský a magister Rastislav Stanček. Takmer všetky hrady obsahujú nielen hradby, sály, miesta, kde bývalo pánstvo a kde bývalo služobníctvo, ale dodnes skvostom všetkých týchto hradov vždy býva kaplnka. Je to svedectvom toho, že či v minulosti, ale aj v prítomnosti, Božia prítomnosť alebo vedomie si, že v akomkoľvek poslaní, či už v poslaní istého predstaveného, hradného pána alebo služobníctva, nad tým všetkým je Boh. Je zaujímavé, keď čítame Božie slovo, tak to Božie slovo nám hovorí, že človek srdcom premýšľa, človek v srdci robí rozhodnutia. Pán Ježiš nám hovorí, že zo srdca človeka vychádzajú dobré, ale aj zlé veci. Teda podľa Svätého písma nie ten intelekt je dôležitý, alebo na tom najvyššom mieste. Nie rozum, ale že rozhodnutia, ktoré človek robí, tak tie sa rodia v srdci človeka. Keď budeme načúvať hlasu srdca, svedomia, budeme pre tento svet svetlom a solou. Budeme ľuďmi, ktorí osvecujú druhých, ktorí pri stretnutí s nami budú poznať, čo to je pravda, čo to je mravnosť, čo sú to hodnoty ľudské aj duchovné, a ktorí pri stretnutí s nami získajú chuť do života. Soľ dáva životu chuť. Veľa je ľudí, ktorí sú otrávení a zničení, alebo znechutení v živote. Týmto životom povedia, niet práce, je neporiadok v rodinách, mám ťažkosti s deťmi, sú iné ťažkosti v živote so susedmi a tak ďalej. Načúvať Božiemu hlasu v nás, tej kaplnke, ktorú máme v nás, znamená dávať aj druhým, aj sebe chuť a zmysel života. Že tento život nie je akýkoľvek náročný, ťažký a prináša problémy, že má svoj zmysel, má svoju hodnotu a má svoju chuť. Amen. Milí bratia a milé sestry v našom Pánovi Ježišovi Kristovi. Izák prišiel do svojej krajiny, zasľúbenej od Boha, a zo závisti mu zasypali studne, prachom, suchou prsťou. Možno sa vám stalo, keď ste videli nejaký majer, kde už dožil možno nejaký posledný zemman, jeho potomci. Odrazu sa prepadla strecha, prišli tam i nejaké vandály, miesto spustlo. Zasýpanie prachom, to je dosť desivé, hrozné. Zasýpanie prachom môže byť i v minulosti badateľné v našom národe. I vtedy, keď namiesto ziemianských kúrií sa stávajú sklady pre sovietské vojsko, vtedy, keď zo synagóg sa stávajú sýpky, vtedy, keď si môžeme pripomínať inváziu vojsk Varšavskej zmluvy práve v tento deň, keď bola pošliepaná i sloboda. Zasýpanie prachom a vyprahlosť môže pocítiť každý človek, každý z nás, kde si tá životodárna voda, ktorú dáva Pán Ježiš Kristus, sa stratila, bola udusená. A tak sa rozhodníme i my hlbiť studne v Božej milosti, v Kristovej obeti na kríži, v jeho skriesení, prítomnosti Ducha Svätého. Nech on nás hromažďuje, vedie a posvecuje.
Som autorom publikácie o rode Meško. Tento rod je pomerne starý. Prvý raz sa objavuje v uhorských dejinách roku 1222, ovšem jeho prví predkovia, ktorí sú známi, sú datovaní už na koniec 12. storočia. Neskôr presídlil z oblasti Zvolena do Revúcej a z Revúcej ešte neskôr na Oravu. Orava sa stala akousi takou hlavnou doménou tohto rodu, kde sa usídlil a žil 800 rokov. Samozrejme, veľká časť tohto rodu vysídlila aj na Dolnú zem. Mnohí do Novohradskej stolice, do Sedmohradska, mnohí do Viedne, ďalší presídlili do ďalších krajín, do Francúzska, do Nemecka. Existuje jedna celá veľká pruská vetva, ktorá dokonca je spriaznená so všetkými panovníckymi rodmi Európy. Takže kniha, ktorú som napísal, vyšla v 400 exemplároch a je možné si ju zakúpiť cez internet. Som medvecký a sme ako prvý, dá sa povedať, na Slovensku organizovali svetové stretnutie rodu medveckých, pretože keď sme chceli organizovať svetové stretnutie, museli sme založiť občianske združenie Medvedzie, stanoví, ktoré boli schválené v roku 1999. A pokiaľ ja poznám rodinu medveckých z Medvedzia, v Medvedzi, tak som sa nikdy za šľachtica nepokladal, ani sa nikdy nebudem za šľachtica pokladať, skôr za zemana, pretože historicky nejaké šľachtické sídla veľké v Medvedzi neboli. Ak sa niekto cíti medvecký byť šľachticom, nech je šľachtic, ale ja som viac menej zeman. Aké je to patriť medzi rody oravskej šľachty? V prvom rade je to asi zodpovednosť, pretože dnes už ťažko hovoriť o nejakých výsadách, čo sa týka materiálnych a hmotných. Skôr je možné hovoriť o tom duchovnom a kultúrnom dedičstve, ktoré treba rozvíjať. Pretože každý titul, a toto je istý titul, ktorý bol daný v minulosti našim predkom, zaväzuje ho rozvíjať ďalej. Takže je to istý záväzok rozvíjať to potomstvo alebo odkaz, ktorej sme dostali od našich predkov. Ďakujem. Potomkovia oravskej šľachty si po skončení bohoslúžby prezreli Oravský hrad. Nachádzame sa v hradnej galérii, kde vidíme prezentáciu šľachtického stolovania s dobovými jedlami. Obľúbená, no? Áno. Zuzka, trošku aj poponúkaj našich hostí. Za 3 zuby, 3 dediny. Práve o to tu bojujú rytieri na terase západnej bašty hradu. Dávaj sem ten mešec. Veď už keď inak nedáš. A pôjdeme sa mi pekne medzi 4 pleštiaky porozprávať. Nuž, a o poschodie vyššie sa zabáva šľachta pri ľudovej nôte a domácom pálení. Ale je tu nejaký rozruch. Veru, veľa ľudí tu je nejak dneska, nie? Krčme. No ale podaní do krčmy zase chodia. No. Ale dúfam, že sa čoskoro poperú, lebo po tejto našej borovičatej Oravskej začnú lietať stoličky. Tak. Šperky doladiť. Dcery z Meškalová a Kubíniová si vyberajú spoločenské šaty a šperky na večernú zábavu. Tak šikovne poriešili, čo povieš na šálku, čajem na salónku. Vždy sa tu rada vraciam, je to tu naozaj výborné, úžasné. Tak to nás veľmi teší.
som podčiarkol, že prvý raz v histórii novodobej, ktorú ja poznám, to znamená 20. respektíve 21. storočie, sa podarilo dať dohromady zástupcov známych oravských rodov, napríklad najväčší jeden z rodov, ktorý má najviac potomkov, Medvedský, Trstenský, Meško a ďalšie rody, ktoré sa tu aj prezentovali svojimi erbami, ktoré niesli mladí príslušníci týchto rodov. Takisto si myslím, že je veľmi dôležité, že konečne sa nám podarilo vzbudiť záujem aj u ďalších rodov, ktoré publikujú momentálne aj knihy o svojej rodine, rodoch. Napríklad by som chcel poukázať na poslednú publikáciu o rode Meško. Verím, že aj ďalším rodom sa postupne podarí sa nielen stretávať, ale aj zhromažďovať historické údaje, ktoré budú postupne publikované a postupne sa aj stretávať a možno to vytvorí aj nejakú organizáciu, ktorá by propagovala potomkov oravskej šlachty aj v rámci Slovenska, prípadne aj v rámci sveta.